Takže čaute ľudia, vítajte v tutoriálu, kde si ukážeme, ako si zvýkoniť alebo zrýchliť svoj vlastný počítač. Takže dáme štart, pravým dáme počítač a dáme vlastnosti. A teraz si dáme rozšírené systémové nastavenia, dáme spresnenie nastavenie, si dáme nastaviť s cieľom najlepšieho výkonu. To si dáte a dáte použiť. Ja to teraz nedávam, ja mám silnejší komp, ja to nepotrebujem. Teraz si dáte zase nastavenie, dáte spresnenie a teraz si dáte programov a zmeniť. A máte odporúčanú hodnotu, tak všetko sem napíšete. A od začiatku to budete mať takto, ale vy si to odškrtnete a napíšete, dáte OK, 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 OK. A potom sa vám to bude pýtať, či chcete si to, či chcete to tie zmeny uložiť, tak si dáte uložiť a restartovať počítač a potom sa vám to uloží. Takže ja sa s vami lúčim a čau.